No, teraz ja musím ísť k našim, ty k vašim. Na čo sme sa vôbec brali? Ty chceš povedať, že ty si si ma zobral len kvôli tomu, aby sme spolu mohli spávať? Čo, nie, nie, ale chcem byť so svojou ženou vo svojej posteli a nie kde sa schovávať v lese. Ja viem, aj mne to ide na nervy. Ale teraz naozaj nie je tá vhodná chvíľa, aby sme im to povedali. Všetci sú na nervy z babky a z tých bandy. No, to, ty sú tiež bohovskí. To nás nemohli okradnúť neskôr. No, všetko v jeden deň. I krádež, i pašovanie. Len toto hlavné nie je naša svadba. Miky. Čo? Boli ťa to. Ešte trošku. Pofúkam ti to. Môžeš. Musím sa pozrieť. Ale prečo? No lebo to môže byť niečo s babkou. Čo? Otec vyvádza, musím ísť. A počkaj, že ešte takú pol hodinku vydrže, nie? Miky, ale vieš, že musím. No ale však pol hodinku vydrže. No však si moja žena, nie? No aj ten pot.